Prajem každému pekné nedeľné slnečné pobedie. Dlhšie ste ma nepočuli, nevideli. Teraz ma počujete, vidíte, dajte mi vzkaz do četu, či je všetko v poriadku, či ma počuť, či ma vidieť. OK, OK. Myslím si, že by to malo byť v poriadku. Dobre, čiže vítam vás na dnešnom technickom webináre spoločnosti Skyway Capital. Určite ma všetci poznáte, moje meno je František Solár. Budem vám dnes hovoriť o veciach, ktoré sa udiali za minulý posledný týždeň, lebo tak rýchlo sa dejú veci v spoločnosti Skyway. Aj podľa slov pána Junického, za týždeň sa udeje toľko vecí, ako pred nejakým časom sa to dialo za celý rok. Viete, že veľa aktivít sa udialo. Ja by som tak začal na tom druhom kontinente, kde Viktor Baburín sa zúčastnil takej okružnej cesty z časti spoločne aj s pánom Junickým. Pán Junický bol v Indii. Potom dva týždne, teraz už druhý týždeň trávi na Kryme, kde viete, že predtým, ako sme my cestovali s pánom Sibiriakovom do Uruguaja, tak 4-5 dní s ním strávili spolu Alex Suchodojev aj Sergej Sibiriakov, kde bola reč samozrejme o ďalšom sledovaní alebo o ďalšom napredovaní spoločnosti. Ja o tom všetkom budem hovoriť. No a potom, predtým bol pán Junický spolu s Viktorom Baburinom v Indii, kde už vyšli informácie, že minister dopravy Indie dal vlastne také povolenie spoločnosti Skyway na viac ako 300 projektov, ktoré teraz, samozrejme, tie projekty sa nebudú robiť hneď všetky súbežne, bude ich potrebné rozpracovať, už na tých prvých sa pracuje samozrejme, aby čím skôr mohlo prísť k tomu prvému hlavnému projektu vybudovaniu ekotechnoparku. Viete, že pozemok sa už vybral, že už tam začínajú prvé práce, potom pán Junický sa vrátil z Indie, odcestoval na ten Krym, trochu si oddychnúť, zarybárčiť. Na pán Baburín pokračoval po Indonézii, kde podpísali zmluvy, dohody na vládnej úrovni. Po Indonézii navštívil aj Malajziu, kde tiež proste prejavili veľmi veľký záujem o našu technológiu. Tak ako odznelo z úst pána Junického, nebudú sa hovoriť konkrétne veci o adresných projektoch. Dokonca aj tá naša cesta do Uruguaja sa, myslím, dosť dlho jednak pripravovala, utajovala, nakoľko. Ja potom poviem aj počas tej konferencie, ktorá sa tam uskutočnila, že kto každý sa zúčastnil, aký ohromný záujem je vstúpiť do tejto krajiny, nakoľko vláda Uruguaja vyhlásila kompletnú reštrukturalizáciu, rekonštrukciu, obnovenie železničnej dopravy skrz celý Uruguaj. No a viete, že v poslednom čase sa objavujú rôzne skupiny, rôzni ľudia, ktorí sú podporovaní samozrejme až našou konkurenciou, ktorí nám neprajú. Objavujú sa nepravdivé informácie o spoločnosti. Ja som pozeral dnes po obede webinár, ktorý robil pán Suchodojev v ruštine. Toľko trolov, koľko tam naskočilo, také komentáre, dlhé texty v čete, čo naskakovali v priebehu niekoľkých sekúnd, čo boli pripravené dopredu.
napísané, len sa to proste skopírovalo, hodilo do četu, to nebolo mysliteľné. Čiže môžeme aj tu čakať, že na niektorých našich webinároch tiež sa takéto elementy, takíto červíci zúčastňujú. A tak ako Alex povedal, že postupne ich pomelieme a dáme ich do kompostu, toho humusu, ktorý potom budeme vyvážať po všetkých kontinentoch. Čiže ja len tým chcem povedať, že je taká doba, mení sa geopolitika, mení sa rozloženie síl. Ja som sa rozprával o tej aj medzinárodnej situácii tam s ľuďmi, aj samozrejme aj naši ruskí kolegovia majú informácie, že sa pripravuje proste niečo, pripravuje sa prebudovanie tých ekonomických väzieb a tak ďalej. Čiže je potrebné byť naozaj veľmi opatrný, lebo keď spravíte jeden chybný krok, jedno chybné vyhlásenie, potom z toho môže byť naozaj katastrofa. Pán Junický zdôraznil, dobre si pamätá veci z Litvy, kde ho doslova do písmena za mesiac zlikvidovali, keď sa zmenili vládne pomery, obsadenia vládnych funkcií, aká kampaň voči nemu prišla, sadli do auta s manželkou a proste nechali všetko tak, odišli do Bieloruska, vlastne do svojho rodiska, kde už vieme tú históriu ďalej. Ale je to potrebné vedieť tieto veci, nakoľko história sa opakuje a musíme byť nachystaní na to, že čím ďalej, tým väčší tlak bude vyvíjaný na spoločnosť, čím viac bude tá technológia známa, čím viac informácií o nás budú vedieť, tak tým viac sa budú objavovať rôzne skupiny. Prednedávno, minulý mesiac, tá anglická falšovaná Skyway stránka, ktorá presvedčala, že proste Skyway už môže prevádzať voľný nákup akcií, voľný predaj akcií a tak ďalej. Čiže z tohto dôvodu sme opatrní aj v tej južnej Amerike, ale vidíme to aj tu, že sťažujú sa platobné systémy. S bankou sa pán generálny raditeľ Kudriašov dohodne, podpíše sa zmluva, začnú chodiť transakcie a potom o nejaký čas, o mesiac banka dá výpoveď z neutajných dôvodov, že tých platieb je veľa a že má s tým veľa práce a tak ďalej. Čiže pán Kudriašov nič iné nerobí, jeden systém zastavuje, druhý otvára. Potom sa to robí cez rôznych providerov, lebo darmo, skutočnosť je taká, že banky tiež nemajú radi offshore spoločnosti a to vožne investovanie spôsobom crowd investmentu, investovanie do rizikového kapitálu. Ale na toto máme tiež liek. Ja o tom ešte budem hovoriť, o tých prípravných prácach pre náš vlastný blockchain, pre našu zobchodovateľnú kryptovalutu. Ale teraz v tomto momente vás naozaj veľmi vážne chcem vyzvať. Tí, ktorí nemáte založené ešte ADV cash, urobte to cez ADV cash, tie platby prechádzajú bez problémov. FIOBanka sa stavia k nám, musím poklepať zatiaľ, veľmi seriózne. Koniec koncov CERU majú v Prahe, v Českej republike, takže tam platby prechádzajú, no a potom cez faktúru. To je tiež bezpečný systém, len tam je práve to meškanie tých 4-5 dní. Niekedy nabehne skôr, tie peniaze niekedy nabehnú neskôr. Ale v každom prípade to nie je nejaké nútenie ľudí otvárať si elektronickú peňaženku ADV cash, ale je to proste taká situácia, na základe tej situácie, ktorá vznikla, je to naozaj bezpečný spôsob, ako sa dajú platby prevádzať. Viete, že tieto veci sa dejú, sprísnili sa sankcie proti Rusku. Situácia nebude lepšia.
Tak ako aj pán Sibiriako povedal, liek na toto je spustiť náš vlastný systém tokenov, blockchainov, elektronickú menu, kryptovalutu a potom tieto problémy budú minulosťou. No a samozrejme, tým pádom spoločnosť plní jednu zo svojich prísľubov, ktoré dala, že do konca tohto roku umožní tým investorom, ktorí pomohli spoločnosti v tých začiatkoch a treba nakúpili si balíky za veľmi výhodné diskonty, budú si môcť tie balíky vymeniť, speňažiť samozrejme s celkom slušným ziskom. Neviem teraz ešte presne povedať, aký tam bude kľúč, aký bude kurz výmeny našich balíkov za tú našu kryptovalutu. Tam budú dve možnosti. Buď si tie vaše balíky speňažíte, čiže sa vám pošlú peniaze na účet s tým ziskom, aký tam bude. Napríklad, keď ste si kúpili balíky s diskontom 1:300, 1:200, 1:100, ja hovorím teraz len príklad, a bude kľúč 1:10 alebo 1:15, čiže tam môžete 10 násobok, 20 násobok, 30, 50 násobok, podľa toho, akým diskontom ste si tie balíky nakúpili. Samozrejme, veľmi zaujímavé bude reinvestovanie do adresných projektov, ktoré sa už teraz pripravuje. My sme o tom hovorili aj v Uruguayi, že takúto vec pripravujeme na základe založenia tokenov na každý adresný projekt a tým pádom tie naše certifikáty alebo naše balíky budeme môcť investovať do vybraných lukratívnych adresných projektov, ako už bola reč. Toto všetko by sme mali spustiť pred koncom tohto roku. To znamená, že niekedy koncom novembra, začiatkom decembra, taký je aspoň plán pána Junického a proste tej skupiny, ktorá pripravuje. Samozrejme, to stojí nemálo financií, bude to potrebné vyfinancovať, ale v každom prípade je v pláne to ešte túto možnosť dať klientom spoločnosti Skyway ešte tento rok. Čiže toto, tie práce sa robia. Ja dostávam tiež mail, odpovedám, robíme spolu, robí tá skupina, máme sa koncom mesiaca stretnúť v Minsku. Keď všetko pôjde tak, ako má, tak v nedeľu 27. cestujem do Minska, kde si presne rozoberieme s tými technikmi, IT, inžiniermi. Oni už teraz pracujú, už sú niektoré veci nachystané, takže toto by malo byť tiež veľmi reálne a veľmi rýchlo to chceme pripraviť práve kvôli tomu, že sa očakávajú všelijaké možné zmeny na začiatku budúceho roka, čo sa týka financií, ekonomiky, bankového systému, sú informácie, proste, že naozaj sa chystajú veľmi veľké zmeny, tak my na tieto zmeny chceme byť pripravení a proste dať možnosť ľuďom jednak to, čo spoločnosť slúbila, no jednak aj tým cudzím, ktorí ešte nie sú v projekte, aby cez našu kryptovalitu mohli do adresných projektov zainvestovať. Čo sa týka prechodu na 10. etapu, môže to byť veľmi skoro, dokonca podľa posledného vyjadrenia pán Junický sa tam uvažuje, že by sa prešlo priamo na 11. etapu, čiže ešte majte chvíľku strpenia, myslím si, že je to tento čas je potrebné využiť na to, aby sme ešte za existujúcimi diskontami mohli získať veľmi lukratívne balíky spoločnosti, nakoľko ak by sa naozaj prešlo na 11. etapu, tak tie diskonty nebudú ako za 10. etapu, ale tie diskonty budú prispôsobené tak, ako sú proste napísané pred 11. etapu. Čiže ten skok bude veľmi radikálny k nižším diskontom. Takže
Uvidíme, ako sa rozhodnú. Je to v právomoci pána Junického. V každom prípade pán Kudriašov sa tiež vyjadril, že chcú dať do poriadku tie platobné systémy a ako náhle aspoň jeden, dva budú tých platobných systémov bude fungovať, tak potom by sa prešlo na buď na 10. alebo hneď na 11. etapu. Čiže toľko to k týmto všeobecným veciam. Ja by som teraz trošku sa venoval. Samozrejme, na konci mi potom môžete dať otázky a ja vám zodpoviem, pokiaľ budem vedieť. Ako som hovoril, veľa vecí sa pohýňa. My sme išli do Uruguaya trošku s takou malou dušičkou, lebo sme vlastne nevedeli, čo nás tam celkom čaká. Sergej mi tiež povedal, že to bol doteraz jeho najdlhší let. Spolu aj s tým čakacími dobami na tých letiskách, nakoľko priamy let nie je z Európy do Montevidea, tak sme leteli z Budapešti do Paríža, potom z Paríža do San Pavla, do Brazílie a zo San Pavla tak asi 2,5 hodinový let do Montevidea. No, Uruguay je štát, ktorý je takou bránou do Južnej Ameriky, nakoľko má ten prístav tu v hlavnom meste, v Montevideu. Žije v Montevideu zhruba 1,5 milióna obyvateľov a v celom Uruguay je asi 3,5 milióna, čiže to gro obyvateľstva je sústredené v tomto meste. Je to také, by som povedal, starobilé. No, ako mňa neučaril, aby som pravdu povedal, je to také koloniálne, starobilé mesto, dosť ošarpané, ale s krásnou architektúrou, škoda, že nie sú tie domy, tie ulice poopravované, čo ma zarazilo, že tam bolo naozaj veľa odpadkov a psi tam voľne behali a človek si musel dávať pozor, aby niekde nestúpil. Ale ohraničené je strok strán oceánom. Ten oceán je jak hnedá káva. Vôbec sme tam nevideli pláže, to sú tam také velikánske skaly, velikánske balovany. Takže ako bývali sme v centre, tuto môžete vidieť takú promenádu, vidíte aj ten oceán tam vľavo dole, že naozaj hnedý, ako hnedá káva. Zopár paliem bolo v tom meste. Šťastie sme mali tom, že sme bývali v centre v takom maličkom hoteli. Bol to dvojhviezdičkový hotel, nič moc, ale my sme tam nešli na rekreáciu. Mali sme po prílete, keď sme v piatok ráno odlietali a v sobotu po obede okolo 4. sme boli v Montevideu, kým nás taxík odviezol do hotela, kým sme sa ubytovali, trošku osprchovali, vyšli von, do mesta dobre sme premokli, okolo 8. sme už boli naspäť, trošku najedení. Bolo tam 13 stupňov, keď sme tam v sobotu prišli, čiže oni tam majú teraz zimné obdobie. V novembri začína leto, od novembra do marca. Takže nebolo nám vôbec teplo. No, prakticky v nedeľu sme sa poobzerali trošku po meste, poprechádzali, trošku sa oteplilo. No a potom vidíte také typické budovy. No a pred takou katedrálou, kde sme samozrejme v nedeľu boli aj na omši, viete, že Sergej je pravoslavného vyznania, a preto katedrálou sme našli auto s takouto ŠPZ-kou, že strudné technológie Junického, tak sme to hneď poslali aj pánovi Junickému, ako propagácia našej technológie v Uruguayi. Na pondelok vidíte aj tu také historické budovy. Toto je tam oceán, proste naozaj ako hnedá káva. No a pondelok sa nám začínal už pracovný čas. Hneď do obeda o 10. sme
išli na stretnutie do spoločnosti Uruguay 21, ako Uruguay 21. storočie. To je organizácia, ktorá riadi projekty v Uruguayi, respektíve má na starosti investície v krajine. Porovnal by som to ako u nás na Slovensku spoločnosť Sario, ktorá funguje pri vláde. Tak sme tam jednali s riaditeľom spoločnosti. Ako poviem vám, a to bolo pri všetkých rokovaniach, že ústa otvorené, oči sa leskli tým ľuďom. Oni nám urobili takú krátku prezentáciu ich spoločnosti, čím sa zaoberajú, aká je situácia u Uruguayi. Nulové percento korupcie, čo ako neexistuje tam niekoho podplatiť. A napriek tomu, že je tam celkom chudoba, ale na druhej strane za raňajky zaplatíte $40. My sme na hoteli nemali raňajky, tak sme ráno išli tak do pizzerie, každé ráno. O 8 tam otvárali pizzerie, tieto kaviarničky. Na 2 sendviče, 2 kávy a ešte nejaký čips, povedzme $40. Večera vyše $100, takže vôbec tam nie je lacno. A napriek tomu tie kaviárne boli dosť plné ľuďmi. Tam, kde sme chodili sa na večera, tam to bolo plné, tam to o 6. po obede zatvárali každý deň. Ale veľa tulákov aj pod našim hotelom, keď sme otvorili balkónové dvere, tak každý večer som tam videl, že sa tam uskladnili a tam spali celú noc. Takže sú tam takéto kontrasty v tom Montevideu. Ale to, čo je dôležité, že Uruguay je vstupnou bránou pre celú Južnú Ameriku. Aj pre tie vnútrokontinentálne krajiny, lebo ona má jediný takýto veľký prístav, ako tu máte možnosť vidieť, vybavený na možnosť prekladky kontajnerov. Tak sme videli v tom prístave tisícky kontajnerov. Predstavte si, že niektoré kontajnery sú tam týždeň, niektoré sú tam mesiac, niektoré sú tam 2 mesiace. Tie chladiarenské boxy máte možnosť hore vidieť. To 6-7 poschodí, sme to fotili samozrejme cez plot, lebo tam bola prísna ochrana, a plno žeriavov. A vlastne Uruguay zabezpečuje transport kontajnerov pre celú Južnú Ameriku. Brazília, Argentína, Chile, Paraguay, Bolívia. A nakoľko tam je priemerná rýchlosť železničnej dopravy 20 km za hodinu, tak využívajú na to rieky. A to si viete predstaviť potom, koľko dní tie kontajnery ešte putujú po celom kontinente. A samozrejme, to sa isté zabezpečuje z týchto krajín do prístavu a potom tie kontajnery sa odvážajú už do inej časti Ameriky alebo cez oceán do Európy. Čiže naozaj v tomto prípade Uruguay má veľmi, veľmi také zvláštne postavenie. To sme tam aj zdôrazňovali aj pri stretávke s ministrom, aj pri stretávke s týmito spoločnosťami, aj s asistentom ministra dopravy, že my tiež berieme Uruguay ako takú vstupnú bránu a kľudne si viem predstaviť, vybudovať spojenie medzi Chile, viete, Chile je na druhej strane Južnej Ameriky, z Limy cez tie mestečka, treba do San Pavla, odbočka do Brazílie, Asensio, tam je myslím Bolívii a do Montevidea, že by to neskutočne zrýchlilo proste presun tovarov. My sme ukazovali tie naše systémy, ktoré sú schopné jednak transportovať drevo, drevnú hmotu, jednak transportovať kontajnery a iné druhy proste materiálov. A čo zanechalo veľký dojem, že samozrejme tam sú rôzne záujmy rôznych skupín. My sme nad narovinu povedali, že my sa to nechceme nič. Proste aby my sme prišli sem vybudovať platformu adresných projektov, aby sme
aby tým pádom sa zvýšilo HDP týchto krajín a vybudovať infraštruktúrnu sieť celej Južnej Amerike. Viete, že v novembri sa pripravuje celosvetový energetický summit v Južnej Amerike, myslím v Bolívii, kde má vystúpiť aj prezident Ruskej federácie, pán Putin. A k tomuto sme smerovali všetky tie naše stretnutia. Veľakrát o tejto konferencii ešte ani nevedeli. Ale ako som hovoril, aj pri návšteve tejto spoločnosti Uruguay 21st century, ako Uruguay 21. storočie, keď sme im ukazovali tie brožúry, keď som im prezentoval jeden problém. Veľmi málo ľudí tam hovorí anglicky. Po španielsku. Našťastie v každej tejto spoločnosti bol niekto, ktorý takou lámavou angličtinou hovoril, alebo tam mali tlmočníka, alebo tlmočníčku, nakoľko tam aj v obchodoch, v reštauráciách. My sme mali konferenciu v hoteli Radisson Victoria, tam na recepcii vedeli anglicky. Keď sme sa pýtali, že kde je tá konferencia, tak proste španielsky. Že? Takže po tejto stránke, ako sme aj so Sergejom konštatovali, je to, keď nám predstavovali ten projekt, tomu sa ešte vráti na tej konferencii, to nie je detská škôlka, to sú jasle. V akom stave sú tie železnice, ako sa tam tí ľudia narobia, ako nezmyselné projekty sa niekedy robia a tak ďalej. Napriek tomu sú tam ohromné možnosti, akoľko podobný stav železníc, podobný stav cest ako Uruguay je po celej Južnej Amerike. Tam sa 10 ročia nerobili investície. A keď som videl to video, ktoré nám vládni predstavitelia na tej konferencii premietali, že koľko nových železníc by sa malo vybudovať, koľko staníc, to sú miliardy a miliardy dolárov, ktoré údajne vláda má v budžete, v budúci rok sa má začať tá prestavba, to zdôrazňovali aj títo zástupcovia spoločnosti Uruguay 21, tu mám vizitky raditeľov tej spoločnosti, takže boli veľmi prekvapení s touto technológiou a hneď z tej kancelárie, keď sme mali jednanie, tak vytelefonovali raditeľa logistickej spoločnosti, ktorá sa stará o celú logistiku, celý tento systém transportu po celom Uruguayi aj do ostatných štátov Južnej Ameriky. A také úsmevné bolo, že nechceli nás pustiť z tej prezentácie, aby sme im ešte niečo povedali. Samozrejme, všetko to, čo chceli počuť, všetko tam odznelo. Boli taktiež pozvaní na návštevu do Minska. Návštevu, ako to pozvanie prijali, uvidíme v septembri. By sme chceli zorganizovať aj návštevu ministra dopravy Uruguaya v Minsku na pozvanie zase ministra dopravy Bieloruska, aby tam proste aj po tej stránke protokolu bolo všetko v poriadku. No a skončili sme tú prezentáciu, tu je nočný prístav, vidíte, tam sa pracovalo vodne v noci, a to je práve tá kancelária Uruguay 21. To sme tam išli, ako som hovoril, pondelok hneď na 10. hodinu. A potom o 14.30 bolo druhé stretnutie v kancelárii tej Uruguay Logistics. Tu sú tiež vizitky. Samozrejme, my sme prislúbili, že budeme s nimi komunikovať mailom, pošleme im informácie. Nakoľko, ako som hovoril, v Uruguayi sú súkromné logistické spoločnosti, ale sú aj štátne, vládne a oni, táto Uruguay Logistics, riadí celý ten systém transportu, či už z prístavu Montevideo, alebo zase spätne do prístavu.
tak tiež veľmi boli prekvapení. A keď som im ukázal niektoré videá, že ako by to mohlo vyzerať, napríklad prepravou tej drevnej hmoty alebo preprava kontajnerov, opäť ten istý obraz, otvorené ústa, rozšírené zreničky, naozaj im to bolo veľké novum vidieť takúto technológiu. A keď sme im ukázali, že naozaj tá technológia funguje, že máme technické centrum, máme fabriku, kde sa vyrábajú tieto komponenty, momentálne sme sebestační, že spoločnosť sama vie vyrobiť tie komponenty, ktoré sú potrebné na zloženie unibusu, unibajkov, tých kolajnicových tratí, všetky konštručné veci vie spoločnosť Skyway robí sama, tak naozaj boli veľmi, veľmi prekvapení. No, strávili sme tam dosť dlhý čas, myslím viac ako 2,5 hodiny. Zvláštnosťou tiež Uruguay je, že o 6.00 začína byť už tma. To sme badali aj vo Vietname, že o 7.00 je totálne tma. Tu v Uruguayi tiež. A upozorňovali nás, že proste nie všade je bezpečné, nie všetky zóny sú bezpečné, ale to centrum ako mesta bolo bezpečné, aj keď samozrejme tam vytrikovali veľakrát tieto všelijaké asociáty. Ale to už, Adam, patrí životu takýchto veľkomiest. No, tieto dve stretnutia sme absolvovali v pondelok. A ja som dostával postupné informácie, dával som dokopy prezentáciu na druhý deň. Už utorok ráno začínala konferencia v hoteli Radisson Victoria. Už o 9.00 sme tam boli. Sme sa samozrejme zapísali. A tam minister dopravy, pán Viktor Rossi, tu sedí na kraji tento pán. On je ministrom dopravy už tretie funkčné obdobie. To taký prešedivelý pán, ako 65 rokov som mu odhadol. No na konferencii sa zúčastnilo podľa môjho odhadu takých 400 prítomných. Ani sme sa nezmestili všetci do tej miestnosti. A vidíte, že boli tu Nemci, boli tu Korejci, boli tu Číňania. Pozrite sa na tohto, to je typický Číňan. Boli tu z európskych štátov, samozrejme zo Spojených štátov, z Kanady. Nakoľko je to naozaj v rámci Uruguaya veľmi veľký projekt. Ako som hovoril, niekoľko miliárd dolárov. A každý by sa samozrejme chcel priživiť, chcel by tam dostať svoju spoločnosť. Zaujímavé bolo tá posledná hodinka, kde boli otázky, odpovede, otázky sa na papieri písali. Tak sa pýtali, akým spôsobom budú vyplácané, a či vláda garantuje to, hentu, že takéto konkrétnosti ešte nikde nič. A my sme so Sergejom si mysleli, však počkajte, my vám vypálime rybník, ak to bude samozrejme možné, lebo sme mali informácie od pána ministra. Tá konferencia trvala zhruba 2 hodiny. Okolo 12:30 začínali tie otázky, odpovede. Tam sme sa ešte my popri tom stretli s jednou biznis developerskou spoločnosťou KPMG, kde sme tiež prezentovali projekt, tiež samozrejme prekvapenie. Totiž to oni si vôbec nevedia predstaviť, že existuje také riešenie, niečo ako nákladná doprava na druhej úrovni. A popri tom, viete, že keď sa tam po tých dažďoch, keď je tam dažďové obdobie, rozleďujú tie rieky, tam nie je možné prepraviť tovar ani po železnici, ani po asfaltovej ceste, všetko je zaliaté s vodou. Čiže oni si to veľmi dobre uvedomujú, aj keď v tej vládnej prezentácii boli vytýčené
vybudovanie veľa nových tratí železničných, kompletné s násypom, s podvalmi a tak ďalej a chránené pred tými prívalovými vodami od rozvodnených riek. Ale viete, že voda, aký je živel. Takže keď som prezentoval projekt aj asistentovi ministra, pánovi Tajerov, je to mladý chlapec, som odhadoval takých 35 rokov. Nemám tu fotografie, lebo pri všetkých prezentáciách, ktoré som robil, tak Sergej ma fotil a nejak zatiaľ mi tie fotografie neposlal, tak som dneska dal dokopy túto prezentáciu, ale nejde o tie fotky, ide o to, že účel, ktorý sme tam mali splniť, sme si myslím splnili. Minister mal veľmi dobrý vzťah, ako som hovoril, to starší pán, ale ten jeho technický tím, ktorý vlastne aj pripravil túto konferenciu na čele s týmto pánom Tajerom, keď som im odprezentoval projekt, nechal som im brožúre, mali sme tak čas vyše pol hodiny, čiže sme prešli podrobne projekt, prešli sme možnosti, čo im ponúkame. Zmienil som sa o tej pripravovanej celosvetovej konferencii o energetike Latinskej Ameriky, kde bude prítomný Putin. Zdôraznil som, že ak Uruguay môže zohrať vedúcu úlohu v tomto procese transformácie celého toho dopravného systému. A myslím si, že veľmi dobre pochopil, že čo by to znamenalo pre krajinu, pre štát, pre HDP krajiny. A navrhol nám hneď, že aby sme niekedy začiatkom októbra absolvovali cestu po ostatných krajinách Južnej Ameriky, po Brazílii, Argentíne, Čile, Peru, a že budú takým iniciátorom, pripravia túto cestu, pripravia proste rôzne ministerstva, aby sa stretli s nami, aby sme spoločne rozdebatili tie možnosti, ktorá táto platforma prináša pre tieto krajiny Južnej Ameriky. No po prezentácii sme sa potom stretli o 14. hodine po obede zase na opačnom strane mesta, na opačnom konci so spoločnosťou SACEN, to je spoločnosť, ktorá aj budovala prístav v Montevideu. Má ohromné skúsenosti s budovaním mostov, nakoľko samozrejme jeden z veľkých problémov Uruguaya je, že potrebné túto novú logistiku vybudovať niekoľko desiatok nových mostov a nie v každom prípade je to ľahké a samozrejme to zdlhavé. Oni by potrebovali tú situáciu riešiť okamžite. Čím skorej, lebo stále tam prichádza viacej tovaru, viac tovaru sa odváža z toho prístavu a nakoľko značnú časť toho pobrežia, toho oceánu atlantického zabera v rámci Montevidea ten prístav. Čiže tuto v tejto spoločnosti sme stretli tie riaditeľov dvoch a ten Andreas Lema, to je tiež jeden, sme s ním aj vyfotografovaní na tej konferencii, len tie fotografie má Sergej. Pokiaľ na YouTube si pozriete prezentáciu Alexa Suchodojeva, tak tam všetky tie fotografie samozrejme sú. Bol to veľmi, veľmi bystrý človek, tento Andreas Lema, jeden z raditeľov spoločnosti Siemens, to hovorím už od
tej druhej spoločnosti, SIMSA, som preskočil, prepáčte. Nakoľko bol jediný, ktorý sa spýtal, lebo som prezentoval aj tie možnosti do budúcna ohľadne nasmerovania spoločnosti, že sme v startupovej fáze a tak ďalej a tak ďalej. A sedený spýtal, ako budeme zabezpečovať transformáciu týchto našich záloh alebo týchto našich uzatvorených startupových akcií. Tak som mu vysvetlil práve to rozhodnutie pána Linického ísť cez blockchainy, založiť našu vlastnú kryptomenu, ktorá bude zobchodovateľná, zamieniteľná s inými kryptomenami. Tak to ste mali vidieť, ako zbystril pozornosť a ako už aj Sergej zvykne hovoriť, že je to naozaj veľká budúcnosť pre Skyway za zavedenie našej kryptomeny a dať možnosť ľuďom obchodovať proste s ich balíkmi preddávkov alebo akcií na tomto zúčtovacom systéme. Tak predtým, ako som ja ponúkol, aby proste, že ich rád privítame v Minsku, tak predtým on sa ponúkol, že kde môže tú technológiu vidieť. Samozrejme by radi pricestovali. A mne sa javil, a dokonca sme sa shodli so Sergejom, ako keď som bol s arabskou delegáciou v Marinej Górke a bol tam ten Allah, ktorý tiež zabezpečuje pre spoločnosť Skyway všetky legislatívne nutné veci, ktoré je potrebné dať do poriadku v arabskom svete, ako registrácia spoločnosti, príprava rokovania s bankármi, príprava rokovania s finančnými skupinami, príprava rokovania s vládnymi členmi a tak ďalej a tak ďalej. Takýmto človekom sa nám javil aj tento Andreas. A naozaj som bol prekvapený, že ako jediný sa pýtal práve na toto, že ako chceme v tej blízkej budúcnosti zabezpečiť, by som tak teda likviditu našich uzatvorených startupových akcií alebo našich záloh na budúce akcie. Čiže veľmi zaujímavé stretnutie. Tiež sme tam strávili viac ako 2 hodiny. Skoro do 19. sme boli u tej spoločnosti. No a veľmi vnímavý riaditeľ bol aj človek, tiež Adrian sa volá, Adrian Dannangelo zo spoločnosti SACEN. Spoločnosť SACEN je jednou, ak nie najväčšou stavebnou spoločnosťou, ktorá má za sebou výstavbu rôznych výrobných závodov, tiež stavali železnice, stavali rôzne developerské projekty, nákupné centra a tak ďalej. Čiže tieto dve spoločnosti, SACEN a SIMSA, zaberajú v Uruguayi asi 90% trhu, ktorý sa týka dopravných systémov, budovania mostov, prístavov, nákupných centier a tak ďalej. Čiže sú to dve kľúčové spoločnosti, s ktorými sme sa stretli v Montevideu. No samozrejme, ešte neodpustím si ukázať vizitku pána Tejera, to je ten asistent ministra dopravy. Pán minister, keď sme s ním boli, tak povedal, že zatiaľ žiadne fotografie, ale so všetkými týmito fotografie samozrejme máme, ja ich tedy získam od Sergeja, alebo od Alexa tú jeho prezentáciu, bola veľmi dobre spracovaná, tak samozrejme budem o tom referovať. A potom by sme prakticky utorok večer završili rokovania
na noci nad ránom o 3:00 už sme sa viezli taxikom na letisko v stredu nad ránom a ja som prišiel domov vo štvrtok o 20:00 hodine, čiže trošku sa toto teraz pamätávam ešte z tej cesty, ale myslím si, že stálo to za to. Technológiu sme ukázali, povedali sme, alebo myslím si, že sme splnili to, čo sa od nás očakávalo, vedia o spoločnosti Skyway. Je to pre nich absolútne novinka, samozrejme. Takouto alternatívou aj tým, že vyhlásili proste tieto projekty a tých projektov je niekoľko desiatok, vlastne by som povedal tendre, ja som bol prekvapený, že s akým nemým úžasom prijímali proste tie informácie. Tam vám neskákali do rečí, oni sa len pozreli na vás, otvorili oči, pozreli na brožúre, pozreli na prezentáciu, znovu na vás, znovu na brožúre, znovu na prezentáciu. Bolo vidieť, že naozaj, že ich to v prvom rade prekvapilo, ale hlavne, že ich to zaujalo a vidia v tom alternatívu, ako byť lídrom v tom regióne, lebo oni doteraz tieto krajiny, hlavne Uruguay, Brazília, Argentína, bojujú v úvodzovkách, bojujú ekonomicky a hospodársky proti sebe a Uruguay sa snaží tak vymaniť z toho vplyvu od Brazílie, od Argentíny, tak byť viac samostatný, viac rozhodovať o tých veciach a naozaj touto našou infraštruktúrou, touto našou technológiou toto môžu dosiahnuť a myslím si, že to pochopili a teraz nám neostáva nič iné, len samozrejme pokračovať v komunikácii, poslať im dostatočné informácie, pripraviť návštevu v Bielorusku, pripraviť stretnutia junického minimálne s ministrom dopravy a nie s prezidentom, zajistiť to protokolárne, samozrejme, všetko viesť k tomu, aby oni videli tú veľkú perspektívu a smerovať to k tomu celosvetovému energetickému summitu, ktorý bude, myslím, v Bolívii, kde bude Putin. To bude taká dobrá naša karta v rukáve. A myslím si, že tieto ani jedna spoločnosť nevedela o tej konferencii, ktorá sa pripravuje. Je to dôležité aj z toho dôvodu, že Južná Amerika ako kontinent je tam viac ako 40% drevnej hmoty. Sú tam dažďové pralesy, ale aj viac ako 40% rôznych nerastných surovín celosvetového hľadiska. A samozrejme, že veľakrát sú na takých miestach v pralesoch, tých dažďových pralesoch, sú v horách, kde nie je možný prístup tými bežnými a dopravnými systémami. A osobne si myslím, keď budú trošku inteligentní, tak si budú vedieť spočítať, čo ich môže v krátkej budúcnosti čakať, nakoľko my sme schopní s touto technológiou naozaj pospájať tú infraštruktúru medzi tými hlavnými mestami a vytvoriť líniové mestečka. Keď sme im ukazovali tie obrázky od tých líniových mestečiek, tak hovorím, že to je ďaleká budúcnosť. Ja hovorím, že my vieme do 10 rokov, ako bude vyzerať Uruguay, ale vy to ešte doteraz neviete. Ale my to už vieme. A trošku sa usmievali. Takže toľko to myslím z tej cesty. Určite toto bol taký prvý krok. To gro práce nás čaká, hlavne teraz v tej komunikácii, hlavne v tom, aby sme zorganizovali návštevy v Minsku,
septembri už by mal byť v ekotechnoparku pripravený aj ten Unibike, ktorý bude mať tie ramena na odvoz gulatiny, drevnej hmoty. Takže pevne verím, že bude tam čo vidieť. Takže budeme veľmi radi, keby sa nám to podarilo niekedy koncom septembra tieto návštevy zorganizovať. Ja sa ešte pozerám ohľadne niektorých vecí. Nech je svetla taký aj koľko, Jarka, neviem, kedy tam boli múdri ľudia a využili to, čo im ponúkame, dobehli by svoj rozvojový deficit veľmi rýchlo a nezdevastovali by sa tak, ako my západné krajiny. No to je pravda. Viete, z toho geopolitického hradiska a napríklad India pochopila jednu vec, že za 10 rokov môže byť v prvej trojke svetovej ekonomiky. A otvorím sa teraz, hovorí, že pokiaľ tieto, aj tieto ázijské krajiny, ale aj tieto juhoamerické krajiny, keď sa vymania z toho vplyvu, ale nechcem povedať, že utláčania, ale z toho vplyvu Spojených štátov a brzdenia ekonomiky, lebo hlavne o to tam ide, tam ako do domácej výrobky, chcel som kúpiť nejakú čokoládu, alebo ani sme nezistili, čo je ich, čo oni vlastne pijú. Určite majú niečo. Okrem toho, že každý tam mal so sebou koku, v takom tegliku, rozdrvená koka, listy koky, pod pazuchou termosku s horúcou vodou a takú lyžičku dutú. Vyzeralo to ako na spodku s takými dierkami, keď sa vyľuhuje čaj. A potom to vyzeralo ako normálna lyžička, len vnútri s dierkou. Oni zalievali z termosky tú horúcu vodu, to sa vyľuhovalo. Tá koka sa tam vyľuhovala v tej horúcej vode. Oni to tou lyžičkou ako cuckali. Stovky ľudí takto chodili po meste. V jednej ruke ten téglik a pod pazuchou termoska s horúcou vodou. Dokončím tú myšlienku. Z toho hľadiska, že India ako prvá krajina vo svete vyhlásila Smart Country program, že chytrá vláda, chytrá krajina, už teraz ekonomovia predpovedajú, že medzi prvú trojku o 10 rokov vo svetovej ekonomike bude patriť India, Čína, Spojené štáty. Ale takáto istá situácia o 10 rokov môže byť aj v hociktorom štáte Južnej Ameriky. Lebo to územie je ohromné. Na rozdiel od Ázie, kde je veľká populácia, v Južnej Amerike žije veľmi málo ľudí na ten priestor, ktorý tam je. Však polovica Brazílie sú pralesy, dažďové pralesy. Podobne na tom je Bolívia, Venezuela, Chile, polovicu Chile tvoria hory. Bolívia, to isté, pralesy, Uruguay. Ja si neviem predstaviť na takom veľkom území, ako sú zložený tých 2,5 milióna ľudí. Keď 1,5 milióna z tých 3,5 žije v Montevideu. Že možno sú tam ešte 2-3 takéto nejaké mesta s 200-300 tisíc obyvateľmi, ale to ostatné, to sú také maličké mestečka, oni to volajú mestečka, ale asi Horné Saliby je väčšie, lebo tu žije u nás 2700 ľudí. Toto by bolo jedno z veľkých miest Uruguay, naša dedina. Takže, a my sme videli v tom videu, v akom stave sú tie cesty, kolajnice. No, to krivšie ste už nevideli. Niečo to, že 20 km rýchlosť je tam v nákladnej
doprave. Čiže preto sme radi, že pochopili aspoň, ja som o tom presvedčený, že pochopili myšlienku, že my tam nejdeme využívať ich zdroje. My tam nejdeme s tou technológiou preto, aby sme tam niečo postavili, získali za to zaplatené a dovidenia. Táto technológia, táto infraštruktúra im tá bude, ako náhle sa spustí prvá trasa, už bude zarábať do štátnej kasy. A to si myslím si veľmi dobre oni uvedomujú. Takže toto, toľko to z toho Uruguaya, ale ešte tu pozerám, že čo som mal napísané. Zatiaľ mi môžete nejaké otázky dať. Jak pokračujú konečné certifikácie? Certifikácie pokračujú ako určite dovtedy, kým začneme budovať prvý adresný projekt, tak certifikácie budú hotové. Moment, ja si posuniem. Veľa takých prvých krokov, neviem, nech je veľa takých prvých krokov. No, tie prvé kroky sú veľmi dôležité, nakoľko viete, aj my ľudia sme takí, že od prvého dojmu veľa závisí a v biznise od prvého dojmu závisí 80% obchodu. Takže dúfam, že ako mali z nás dobrý dojem, snažil som sa, alebo snažili sme sa samozrejme, obidva ja. Informácie sú, že je to tak. No, viete, certifikácie pokračujú. Unibus, ten 28-miestný unibus je certifikovaný, ten menší unibus je certifikovaný, unibike je certifikovaný. Teraz sa certifikuje Unitrack na nákladnú dopravu. Certifikuje sa tá jednokolaďová trať. Začala sa certifikácia trate pre nákladnú dopravu. A za chvíľu príde naraz certifikácia toho kompletného a tej estakády kolajnicovej. Takže postupne tieto veci idú, ako aj pán Junický povedal, dovtedy, kým začneme budovať prvé adresné projekty certifikácie. Tých, samozrejme, lebo keď my chceme na budúci rok, už vyšla informácia, že prvý júlový týždeň bude opäť Ecofest a na tom Ecofeste budúci rok spoločnosť Skyway ukáže budovanie takýchto trás robotmi, tak ten certifikačný proces samozrejme bude pokračovať takisto, ako sa budú vyvíjať nové transportné systémy. India, áno. Technológiu, infraštruktúra, keď nezdvihne všetky peniaze, môžu sa rozvíjať ostatné z infraštruktúra prinesie peniaze a preto sme bez konkurencie lacný a bezpečný, tým skôr rozvojové krajiny pochopia, tým lepšie pre nich. No, viete, rozvojové krajiny s týmto nemajú problém, lebo de facto nemajú na výber. Rozvojové krajiny majú tri možnosti. Buď za veľké peniaze zrekonštruovať tie úbohé dopravné systémy, ktoré tam doteraz majú, ktoré tam veľakrát ostali ešte z koloniálnych čias, takisto ako v Uruguayi, že oni doteraz nemali peniaze na postupnú rekonštrukciu, čiže už teraz oni vedia, že potrebujú
veľmi veľa peňazí na to, aby zrekonštruovali podstatnú časť dopravnej infraštruktúry. To je jedna možnosť. Druhá možnosť, na čo povedzme, zo súkromných zdrojov by mohli byť peniaze, ale sú to nemalé finančné čiastky. Druhá možnosť pre nich, ktorá je absolútne nepriateľná, je nejaký supermoderný systém či osobnej dopravy alebo nákladnej dopravy, ktorý nevedia zaplatiť. Skrátka nevedia to zaplatiť. Vyspelé krajiny nevedia zaplatiť, by nevedeli zaplatiť celú dopravnú sieť s magneticko-levitujúcimi systémami od Siemensu. A potom tretia možnosť, vyriešiť naozaj všetko komplexne, tak ako prišla Austrália. Austrália tiež má v katastrofálnom stave svoje železnice. Vláda sa priklonila, že postupne tú rekonštrukciu bude robiť s našimi dopravnými systémami. Nebude obnovovať tie staré, lebo jednak vyžaduje viacej peňazí a o 20 rokov zase ten istý systém bude potrebovať ďalšiu rekonštrukciu. Čiže radšej za menej peňazí vybudovať ekonomický, ekologický, bezpečný dopravný systém, ktorý 50-60 rokov nebude potrebovať žiadny väčší zásah. To je prvá vec. Druhá vec. My neriešíme týmto projektom Skyway len dopravu. My riešíme energetickú sebestačnosť a my riešíme spojenie internetové pomocou transnetu. Ten blockchain, ktorý ideme budovať, ten celý systém, ktorý je okolo toho zavedenia tej kryptomeny, to bude prvá časť spustenia systému transnet. To bude v rámci systému Transnet. Čiže tu ide, a už nehovorím, ani keď títo naši partneri pochopia logiku líniových miest. Že sa môžu osídliť také územia, kde doteraz nemohli žiť ľudia práve kvôli tým drsným podmienkam, že niekde je púšť, niekde sú skaly, niekde neúrodná zem, niekde je teplo, niekde je chladno. Čiže keď to zoberte tej celej komplexnosti, tak iné východisko pre ľudstvo nie je. Už ako doba experimentov skončila. Uvidíte, že ako rýchlo sa budú teraz meniť geopolitické veci na svete. To, čo sa niekedy ťahalo desiatky rokov, teraz to za rok. Tie zmeny budú veľmi rýchle. A keď ešte príde k tomu napríklad zlá ekonomická situácia, problémy v bankách, tak odkiaľ by mali takéto krajiny na rekonštrukciu infraštruktúry celej krajiny neexistuje. Preto my im dávame túto možnosť. My od nich nič nechceme. Proste zaplaťte nám za ten projekt, ktorý sa tam urobí. Zaplaťte vašim spoločnosťam, ktoré to budú stavať, čiže my tam prinesieme prácu pre vašich ľudí, lebo GTA Global Transport Investment je vývojárska, inžinierská, projekčná spoločnosť, ktorá pripraví všetko projekčne, finančne a tak ďalej, ale stavať to budú domáce spoločnosti. A ba čo viac, ja som mal poverenie odtiaľto od jednej finančnej skupiny, že oni sú ochotní, samozrejme po zabezpečení vládnej garancie, vyfinancovať ten projekt, náš projekt tam. Čiže my im na zlatom podnose donesieme projekt, donesieme technológiu pre tretie tisícročie, donesieme im aj financovanie. Len samozrejme, oni sa musia dohodnúť, vláda a tá finančná skupina za akých podmienok. Ale peniaze im môžeme zabezpečiť. Čiže to je tiež veľmi dôležitý, ak nie z rozhodujúcich faktorov.
Takže myslím si, že oplatí sa jednať s týmito rozvojovými krajinami, lebo pre nich, ako nejaké iné východisko, jak vypadá prechod na 10. etapu. Ja som hovoril, vyšla informácia zo spoločnosti Skyway, že Pajunický uvažuje prechod hneď na 11. etapu. Určite do konca mesiaca bude upresnenie. Ak by sa prešlo hneď na 11. etapu, tak samozrejme s tými diskontami, ktoré boli kalkulované pre 11. etapu. Určite bude o tom dosť skoro budú informácie v predstihu. Využite túto 9. etapu, pokiaľ sú tieto diskonty, aby naozaj čím viacej ľudí sa zabezpečilo programy balíky ešte v tejto etape. Bude aj pred 10. respektíve 11. odčítávanie. No, dúfajme, že bude. Ja som hovoril, že zatiaľ je tak, že 27. nedelu o týždeň cestujem do Minska, tak pevne verím, že sa všetko dozviem. Čo sa stalo s webem? Zmizeli nám žluté certifikáty. Aké žluté certifikáty? Neviem. Uprestite mi to. Potrebujeme tiež vedieť, ako previesť podiely. Áno, Vierka, komunikoval som to aj s pánom Bibom. Do blízkeho času dajú kompletnú informáciu. Samozrejme, budem to ešte komunikovať aj s pánom Vinickým, keď tam budem osobne. Ako bude riešiť sieť po úmrtí? Áno. Proč je jediná indikácia počtu zbývajúcich akcií na certifikáte? Proč nám nedokáže Skyway žiť, kolik zbýva akcií, akcií udeláme predstavu, kdy sa akcie vykúpi, ergo začne vnitrná burza či sekundárny market. Vnútorná burza nemá nič spoločné s vykúpením alebo nevykúpením akcií. Vnútorná burza bude platforma, ktorú budeme môcť využívať my na vnútorné obchodovanie s našimi preddávkami na budúce akcie. Všetky informácie, čo sa týkajú predaja podielov, respektíve uzavretých startupových akcií, máme, vieme, koľko bolo Eurasia a Relay Skyway System Holdingu, že tam bolo 60 miliard, že sa odpredalo 30 miliard minus 1 akcia, keď už tak hovoríme, že sa zriadila druhá spoločnosť Eurasia a Relay Skyway System Holding 2, kde sa presunulo 18% podielov, privilegovaných podielov z Global Transport Investment. To si viete veľmi rýchlo vypočítať, koľko je to 400 miliard, 18%. Je to 73 miliard. A teraz sa tie predávajú. Že koľko je celkovo akcií ešte rezervovaných na splátkové programy, no to vám, nemyslím si, že by vám to momentálne niekto spočítal. Dôležité je, že sa 30 miliard, to, čo sa plánovalo, mínus jedna akcia odpredala a teraz sa predáva zase polovica mínus jedna akcia, 78 miliard. Nejsou tam RSSH video, ako byli ve starém dizajnu. Nejsou tam RSSH vidieť, ako byli ve starém dizajnu. Ja sa pozriem na to a po prípade mailom potom pošlem informáciu, keď si to pozriem a spýtam sa pána Kudriašova, pokiaľ by teraz nebolo niečo vidieť. Všimli ste, že tá stránka je celá prerobená,
že už sa na prvý pohľad neobjavujú ani počty akcií, ani konta, treba si to odkliknúť, otvoriť, potom zatvoriť. Treba si prejsť tú stránku, aby ste sa v nej vyznali. Ja to ešte pozerám. Ja som pozeral video, kde sa hovorilo o prechode na burzu. Ešte predtým by som povedal, že veľmi veľké aktivity, a to si máte možnosť prečítať aj na svojich stránkach, ohľadne správach, že veľký rozvoj začína, podpisujú sa zmluvy, adresné projekty v Povolží, v Kazachstane, v Chabarovsku. Nájdete si video na YouTube o meste Chabarovsk. Tam veľmi pekne zobrazený transportný systém v meste, aj cez tú rieku, neviem, aká rieka, Amurská, alebo aká rieka tam tečie. A používajte to video, veľmi je to pekne spracované. A pokiaľ niektorí jednáte, alebo máte úmysel jednať s predstaviteľmi miest, alebo nejakými politikmi, alebo tak, s mestským zastupiteľstvom, alebo tak, tak ukážte im to video o Chabarovsku, aby si vedeli predstaviť, ako ten dopravný systém vyzerá v mestských podmienkách. Nové obrázky sú hodne špatné, odlíšené. Lidé sa preto predtým byli balíky hezčí a dobře oblíbené. Ako dizajny sa menia, čo k tomu mám ja povedať? Pre nových ľudí je to jedno, lebo oni nevedia, ako vyzerali tie staré dizajny. Ešte k tomu IPO. Ja som pozeral jednu prednášku po obede dnes a boli tam celkom zaujímavé postrehy, že kedy je najlepšie ísť na burzu. Hovoril jeden pán, ktorý je ekonóm, a myslím aj burzový maklér, že ako nie je dobré, keď sa spoločnosti ponáhľajú na burzu, už aj zo skúsenosti veľmi úspešných spoločností, že z tých úspešných spoločností, mega úspešných spoločností, ktoré išli na burzu, aj tam zostali. Ale je veľmi veľa spoločností, ktoré predčasne išli na burzu, nafúkli si ako vnútorne hodnotu svojich predakcií, odišli na burzu a že sú, je veľmi veľa príkladov, že 50 násobne aj viac na burze im padla hodnota ich akcií, už keď mali byť zobchodovateľné. A nepodarilo sa im zvýšiť hodnotu akcií a postupne z tej burzy museli odísť. Toto samozrejme nechceme. A on hovoril tiež, že na burzu je dobre ísť, keď spoločnosť je etablovaná. A poukázal aj na Zuckerberga na Facebook, že 7 rokov budoval spoločnosť. Tiež nešiel na burzu, keď začal Facebook fungovať na druhej vysokej škole. Že? Až to spustili celosvetovo, ale trvalo im to 7 rokov. 7 rokov sa budovalo a keď si už bol istý, že tá spoločnosť má hodnotu, že je etablovaná, že má meno, tak išiel s tou spoločnosťou na burzu. Čiže aj my ako vypustenie IPO, to znamená, že rozmiestnenie akcií po burze, aby boli zobchodovateľné, určite aj v našom prípade bude mať význam, keď spoločnosť bude dostatočne známa, keď
už začneme budovať prvé adresné projekty. Totižto nemalo by význam ísť na burzu pred tým, ako začne proces kapitalizácie, zhodnocovania majetku a zhodnocovania technológie. A zhodnocovanie majetku začne, keď sa začnú budovať adresné projekty. To je tá kapitalizácia, že teraz ešte kapitalizácia nie je. Teraz sa len mení diskont. Sme pred stavom IPO. Čiže my si vnútorne určujeme, za akú cenu klienti sa môžu dostať formou svojich záloh pred akciám, respektíve uzavretým startupovým akciám spoločnosti. A keby sme teraz išli na burzu, neviem, s hodnotou takou, ako je teraz diskont, kto by nám garantoval, by nám trh, že hodnota akcií by stúpala? Alebo by sme zamrzli dovtedy, kým sa spoločnosť neuplatní, kým nezačne budovať prvé adresné projekty. Čiže preto, ako z historického hľadiska, zo skúseností, nemá cenu sa ponáhľať. No a uvidíme. V tomto Pajunický je veľmi opatrný, lebo oni majú informácie, že proste sa niečo chystá. Ja som zabudol zapnúť svetlo. No som sa zbadal, že pomaly sedím k ne. Čiže aj Pajunický je veľmi opatrný a tiež hovorí jednu vec, že keď sa etablujeme, keď už začneme budovať v Indii projekty, začnú sa budovať, ja neviem, v Indonézii, vo Vietname alebo v niektorých týchto krajinách, keď už nabehne zhodnocovanie, tá kapitalizácia, vtedy má význam ísť na burzu. Vtedy to vieme udržať za každým náraste. A to je dôležité z hľadiska našej kryptomeny, že ako sa bude vyvíjať kapitalizácia, ako bude rásť hodnota našej spoločnosti, technológie, tak bude rásť hodnota kryptomeny. Tu nebude možno špekulácií. Čiže len od týchto vecí závisí. Čiže aby bol zabezpečený rozvoj technológie, potom ísť na verejnú burzu. Čiže ja som len toľko to ešte chcel. Myslím tiež na vstup na IPO. Máme tak dôležitý pre nás skôr, kedy by sme mohli očakávať prvé dividendy. Práve myslím si, že som odpovedal. Pokiaľ ako tie dividendy v tomto momente nie sú ani tak dôležité. Dôležité je to, že my do konca tohto roku otvoríme platformu, kde tí ľudia, ktorí si myslia, že im stačí, ja neviem, 10 násobok, 20 násobok, podľa toho, s akým diskontom predtým nakúpili balíky, spoločnosti, tak si to môžu speňažiť. Čiže dáme možnosť klientom, aby si speňažili možno časť, možno všetko, čo majú, alebo reinvestovať do adresných projektov. Čiže tento prístup spoločnosti platí, že do konca roka túto možnosť dáme. Ak príde tá doba, že začneme budovať adresné projekty, dokončí sa 15. etapa, automaticky sa začne kapitalizačný proces, tak ideme na burzu. Zase, pokiaľ budeme na burze, tak minimálne po roku budú dividendy. Čiže ale tá
ale to zhodnocovanie vašich balíkov budete môcť využiť, kedy chcete. Tá vnútorná burza a kryptovaluta budú k dispozícii. Čiže vy za každým počas celého budúceho roka sa budete môcť rozhodovať, že kedy si odpredáte svoje nadobudnuté akcie a koľko z tých nadobudnutých akcií si odpredáte. A s koľkými pôjdete do adresných projektov a koľko si necháte na tú burzu. Preto ja stále zdôrazňujem, že ten človek robí múdro, ktorý má viacero certifikátov, lebo tam sa nebude dať rozdeliť. A keď máte viacero balíkov splatených, tak podľa vašej situácie, ktorá vtedy bude, sa rozhodnete, aha, potrebujem 50 000 dolárov, no tak takýto je kľúč, na to potrebujem, ja neviem, 1 milión akcií, no tak to odpredáte a máte 50 000 dolárov. Asi takýmto spôsobom to bude vyzerať. Tomáš, ty by si kúpil akcie na vnútornej burze, kým ich vieš kúpiť od spoločnosti. No, viete, takto. Stále bude závisieť od toho, aká tá situácia bude. Pre niektorých, napríklad, ja som mal možnosť kúpiť ešte tieto podiely s diskontom 1:600. A keď budem mať možnosť časť si speňažiť s diskontom 1:20, tak je to... A keď mám v dispozícii, neviem, 5 miliónov podielo, bude to celkom slušná finančná injekcia pre mňa. Ale tí ľudia, ktorí si kúpia už s diskontom 1:30 a budú si to môcť speňažiť s diskontom 1:20 s tým kľúčom, tak ako veľmi veľa nezískajú, že? Videlte si 30 - 20, 1,5. Čiže preto hovorím, že no a keď to bude výhodnejšie pre mňa, aby som ďalších nejakých 5 miliónov investoval do lukratívneho adresného projektu, kde bude rýchly návrat, rýchla návratnosť, tak radšej investujem tam. A keď ma netlačia topánky, nepotrebujem momentálne hotovosť, no tak v tom prípade si počkám na burzu. Lebo aj odhad je, keď všetko pôjde podľa plánov, keď sa rozbehnú adresné projekty za prvý rok na burze, tie akcie, ktoré ste kúpili za 0,002 eura alebo dolára, môžu mať hodnotu 3 a 7 dolárov. To je koľko percentný nárast. A potom môžete požiadať hoci ktorého makléra, ktorý je burzový maklér, dáte mu požiadavku a za 5 minút máte peniaze na účte. Alebo proste bude čakať, aby vám tá hodnota vášho balíka rástla a ku koncu roku, aká bude hodnota, z tej hodnoty dostanete dividendy. Priemer dividendy spoločnosti, také úspešné spoločnosti vyplácajú 2-4%. Tak si to spočítajte. Keď len máte 1 milión akcií a bude hodnota 1 dolár, z 1 milióna dolárov 3%, to je 30 000 ročne. A keď máte 10 miliónov, to je 300 000. Čiže vy sa budete môcť rozhodnúť a prispôsobiť sa k tej situácii, aká bude. Ale aby ste sa vedeli, čím lepšie prispôsobiť. A to nestačí na 100 000 akcií. A jeden certifikát. Pokiaľ nie je viac otázok, myslím si, trošku sme aj pretiahli dnešný webinár, ale
Ja si myslím, že bolo potrebné povedať tieto informácie. Samozrejme, čo sa bude týkať vývoja zavedenia kryptomeny, blockchainu, odštartovanie systému, ja budem priebežne informovať, pokiaľ budem mať nové informácie. Určite do konca tohto mesiaca, skôr si myslím do konca už budúceho týždňa, kým pôjdeme do Minska, budú informácie o tom, či sa prejde na 10. alebo hneď na 11. etapu. Budem tiež dopredu informovať. Ja sa vám chcem poďakovať za to, že ste tu dneska so mnou boli. Zajtra je verejná prezentácia v Bratislave o 18. hodine v obvyklom mieste Business Centrum Aruba. Budem prezentovať ja. Srdečne vás pozývam. Možno v priebehu zajtraška budú už nové informácie, nakoľko teraz tých informácií je veľmi, veľmi veľa. V rozpise webinárov, v rozpise verejných prezentácií sledujte na vašich stránkach, kedy, kde sa čo pohne, lebo naozaj, keď sa rozhodne, tak prechod bude veľmi rýchly na tú ďalšiu etapu, aby ste naozaj vedeli a boli informovaní. Martine, prezentácia utorok o 18. hodine. Štvrtého septembra by mala byť také špeciálne stretnutie, kde budem tiež informovať o novostiach, už budem naspäť z Minska. To samozrejme ešte pôjde von. A v septembri je zmena, tá medzinárodná konferencia v Prahe nebude 16. septembra, ale o týždeň neskôr 23. septembra, čiže si to zaknihujte. Bude záznam z tohto webinára, áno, nahrával som, takže nájdete to na YouTube. A prajem vám ešte krásny zbytok dnešného nedeľného večera. S niektorými z vás.